Vážený pán predsedajúci, vážený pán minister, kolegyne, kolegovia z opozície, z koalície. Hovoríme o zákone, ktorý pracovne nazývame Lex konsolidácia. Konsolidácia je za istých podmienok dobrá a potrebná, ale teraz ide o to, že v rámci tohto návrhu zákona ideme takzvané konsolidovať a rušiť niečo, čo by sme mali podporovať. A tým množným číslom podporovať, my by sme mali podporovať, myslím tým Slovenskú republiku, Slovenský parlament. A je to podpora manželstva a rodiny a podpora zodpovedného správania. Tento návrh zákona, Lex konsolidácia, totižto ruší inštitút rodinného stavebného sporenia, ktorý bol zavedený v predchádzajúcom volebnom období, bol schválený v predchádzajúcom volebnom období. Bola to iniciatíva vtedajšieho predsedu hospodárskeho výboru, pána poslanca Petra Kremského. A o čo ide, aby ste, možno niektorí, ktorí ste tomu nevenovali pozornosť, alebo zaniklo to pomedzi inými mnohými takými zábavnejšími časťami, ako sú napríklad poplatky, teda zvýšenie poplatkov, výrazné zvýšenie poplatkov, tak je to rodinné sporenie, čiže dve veci, sporenie a rodinné. Sporenie je jednoznačne pozitívna, dobrá vec, zodpovedná vec, keď niekto chce si zabezpečiť vlastné bývanie alebo rekonštruovať vlastné bývanie a vie, že k takému niečomu s veľkou pravdepodobnosťou v nejakej bližšej alebo vzdialenejšej budúcnosti príde, tak si sporí. Štát toto podporoval, podporuje to nielen Slovensko, ale aj iné krajiny. Stavebné sporenie je veľmi dobrou formou, preventívnou formou, keď sme hovorili o prevencii pri zdravotníctve, ktorá je veľmi dôležitá, tak vlastne toto je prevencia dopredu, uvažovanie predvídavé, rozvážne. Mnohí ľudia si berú hypotéky, pretože samozrejme nasporiť si na bývanie trvá roky, tie ceny nehnuteľností sú veľmi vysoké a je to veľmi závažná položka, takže dajú sa tieto veci kombinovať. Vláda pomáha a chce pomáhať pri bonifikácii úrokov, pri hypotekárnych úveroch. To je určite dôležitá téma, ale nemala by jedným šmahom ruky rušiť podporu stavebného bývania, v tomto prípade rodinného stavebného bývania. Ten prívlastok rodinný znamená, že sa zavádza inštitút tzv. Rodinných zmluv, kde môže rodina, keď si sporí spolu, keď si vytvorí spoločnú zmluvu, dostať výhodnejšiu štátnu prémiu. Aby bolo jasné, hovoríme tu rádovo o desiatkách, stovkách eur k dobru, nehovoríme tu o nejakej veľkej diere do štátneho rozpočtu, ale napriek tomu z dlhodobého hľadiska je to veľmi dôležité. Jednak to pomôže tým rodinám a jednak to za tie roky sa nazbiera a ľudí učíme a podporujeme v zodpovednom správaní. V dôvodovej správe, prečo vládny návrh zákona vypúšťa tento inštitút, celý komplet ho vyníma z právneho poriadku, je napísané, že je to diskriminácia. Poviem to takto úprimne, neprekvapuje ma to, rozumiem tomu, prečo takéto odôvodnenie použila úradnícka vláda menovaná pani prezidentkou, vláda premiéra Odora, ktorá hovorí, že podporovať manželstvo alebo rodiny, ktoré sú založené na manželstve, že je diskriminačné, ale prekvapuje ma, a teraz naozaj kolegovia z koalície, ktorí buď ste tu alebo počúvate, prekvapuje ma, že túto retoriku preberá aj súčasná vláda. A prečo ma to prekvapuje? Pretože tu nejde o žiadnu diskrimináciu, respektíve nejde tu o žiadnu nedovolenú diskrimináciu. Podľa Ústavy Slovenskej republiky, článok 41, odsek 1, hovorí: manželstvo je jedinečný zväzok medzi mužom a ženou. Slovenská republika manželstvo všestranne chráni a napomáha jeho dobru. Manželstvo, rodičovstvo a rodina sú pod ochranou zákona. Toto je relatívne nová vec v ústave, teda nová. Bude mať skoro už 10. výročie na budúci rok. A ja som osobne v roku 2014 pri tejto novele bol a boli tam aj viacerí poslanci koalície. Ja som si včera pozrel hlasovanie k tejto novele ústavy, kde sa do ústavy Slovenskej republiky doplnilo, že Slovenská republika manželstvo všestranne chráni a napomáha jeho dobru. A ja by som teraz chcel osloviť menovite, narátal som 19 poslancov a jedného ministra súčasnej koalície, ktorí boli pri tom a hlasovali
za túto novelu. Takže chcel by som menovite osloviť pána poslanca Baláža, pána poslanca Štefana Gašparoviča, pána poslanca Hambaleka, pána poslanca Ježíka, pána poslanca Kériho, pána poslanca Petra, pána poslanca Bašku, pána poslanca Fajča, pána poslanca Gogu, pána poslanca Náhlika, pána poslanca Podmanického, pána poslanca Valockého, pána poslanca Jariabeka, pána poslanca Kubáneka, pána poslanca Šucu, pani poslankyňu Vaľovú, pána poslanca Galisa, pána poslanca Muňka, pána poslanca Púciho a keďže teda ministrov do toho nerátam, ale špeciálne pána ministra Kamenického, ktorý predkladá tento návrh zákona, ale ako poslanec hlasoval za novelu ústavy, kde sme doplnili do nej, že Slovenská republika manželstvo všestranne chráni a napomáha jeho dobru. Takže chcel by som ich poprosiť aj ďalších členov koalície, aby si to dali do poriadku, aby si uvedomili, že nejde o žiadnu diskrimináciu, že je to v zhode s ústavou aj s novelou ústavu, za ktorú oni hlasovali. Čiže apelujem na pána ministra Kamenického, na vládu Slovenskej republiky, aj na poslancov koalície, aby rodinné stavebné sporenie nerušili a tak sa aj prakticky hlásili k tomu, čo odhlasovali v ústave a čo deklarujú často a radi. Podporu manželstva muža a ženy a podporu rodiny tvorenej otcom, matkou a deťmi. Tá diskriminácia vraj spočíva v tom, že iné formy domácnosti nepodporuje tento inštitút rodinného stavebného sporenia. Dobre, o tomto môžeme viesť samozrejme debatu. Môžeme si povedať, že napríklad, že prečo si nemôže zaviesť rodinné stavebné sporenie napríklad slobodná matka s dieťaťom jedným z dvoma. Hej? O tom sa môžeme baviť samozrejme, ale prepáčte, vyriešiť tú diskrimináciu, tzv. Diskrimináciu tak, že celé toto rodinné stavebné sporenie zrušíme, tak mi nepripadá, že sme niekomu pomohli. Ani tým jednorodičovským domácnostiam. Takže opakujem znova, ide o to, aby sme zachovali to, čo je dobré. A práve preto, aby sa toto nestalo, podávame s kolegami z KDH, s pánom poslancom Hajkom a s pani poslankyňou Holečkovou pozmeňujúci návrh a žiadame zastaviť rušenie rodinného stavebného sporenia a celý novelizačný článok 2 vypustiť. Prečítam ešte odôvodnenie z toho pozmeňujúceho návrhu a na záver prečítam jeho kratučké znenie. Cieľom predmetného pozmeňovacieho návrhu je zachovať status quo a nedávno schválený novozavedený inštitút rodinného stavebného sporenia, ktorý by mal nadobudnúť účinnosť 1. januára 2024, čiže už o 2 týždne vlastne. Zrušenie navrhované ministerstvom financií považujeme za zásadný zásah do stability a predvídateľnosti podnikateľského prostredia, nakoľko podnikateľské subjekty mali legitímne očakávania, že daný schválený zákon vstúpi do platnosti. V druhom rade ide predmetný návrh proti zásadám prosociálnej politiky tejto vlády. Práve stavebné sporenie vedie ľudí k zodpovednému finančnému správaniu prostredníctvom dlhodobého šetrenia a možnosti čerpania zvýhodnených stavebných úverov, ktoré v časoch rastúcich úrokových sadzieb môžu mnohým rodinám pomôcť našetriť potrebný kapitál na zabezpečenie vlastného bývania. Ak vláda jedným krokom zavádza bonifikáciu hypoték a druhým krokom ruší predmetnú modernizáciu stavebného sporenia, podniká tým protichodné kroky, ktoré nezlepšia situáciu s dostupnosťou bývania na Slovensku. Úspory na štátnej prémii zrušením tohto opatrenia budú navyše pre štátny rozpočet zanedbateľné oproti eliminácii mnohých pozitívnych socioekonomických dopadov, ktoré zavedenie rodinného stavebného sporenia od roku 2024 môže mať na slovenské rodiny. A teraz by som, pán